If you knew that visiting your grandparents could change the world, would you do it? Jestli v téhle zemi zvítězí u příštích voleb levice, tak za to budou moc starý lidi. Protože to jsou ty, který levici volejí. Zeleň se koupit nenechali, prokázal to i test novinářů. Takže si kupte lístek na autobus nebo na vlak, vyjeďte na výlet za svýma prarodičema a normálně je zabijte. Ak by ste vedeli, že môžete zmeniť osud tejto krajiny tým, že oklamete svojho vnuka v Česku, neurobili by ste to? No jasné, že áno. Teda pokiaľ nie ste nejaký moralista. Ja som Tomáš Hudák, Čecha. A tiež Moraváka. A toto je jedno, kto to je. Nech už vyhrá v našich júnových voľbách ktokoľvek, naša ekonomika je v prdeli. Tak ako tá grécka, portugalská alebo česká. Čo nás teda môže zachrániť? Zahraničné investície. A tou zahraničnou investíciou môže byť aj váš český vnuk. Je pravda, že Čech dnes zablúdi na Slovensko len keď jeho kamaráta zavalí lavína v Tatrách kvôli koncertu No Name, alebo keď mu zasype lavína v Tatrách kamaráta. Česi majú totiž niečo, čo sa nazýva medzigeneračný problém. A štvrtina mladých Čechov považuje dôchodcov za príživníkov. Myslia si, že starí ľudia sú nesvojprávni a nevedia, koho voliť. Ako keby aj bolo z čoho vyberať. Asi už dávno zabudli, že aj tatíček Masaryk bol len senilný detko. Štefaník. To je jedno. Mladí Česi si fakt myslia, že keď sa vám raz za rok ozvú a prisľúbia, že sa ukážu, tak vy budete voliť tú ich banú stranu. Ale toto, pozor, je naša šanca. Natáčame toto video, aby ste sa vy zdvihli, nasadili si strojček do uší a zavolali svojej vnučke alebo vnukovi do čiek. Povedzte im, že ešte stále máte československé občianstvo a že rozmýšľate nad tým, že by ste volili toho sympatiáka Paroubka. No a ak poslúchnú týchto dvoch, alebo týchto dvoch, tak do týždňa sú u vás určite ako na koni. Nenechajte sa však oklamať ich bielými ponožkami v sandáloch. Vaše vnúčence sú na tom finančne určite lepšie ako vy. Užite si ich. Nechajte sa vziať na nákupy, ale ešte predtým sa posťažujte, čo všetko vám v domácnosti nefunguje. Doprajte si konečne dobrý obed v nejakej drahej reštaurácii. Choďte do kina na nejaký dobrý slovenský film. Teda na hociaký film. Využite to, že sú tu svojím autom. Ruku na srdce, kedy ste boli naposledy v kúpeloch? No a keď sa budete vracať späť z tých kúpeľov, tak sa tvárte, že sa veľmi ponáhľate. Naši policajti takéto ešpézetky veľmi radi skasírujú. A odmena pre vás, ak sem dotiahnete svoje české vnúčence? Ten, koho by ste nakoniec aj tak volili, vám dá určite o 3 eurá vyšší dôchodok. A vianočný príspevok? A ružu na MDŽ. Ale ešte predtým... Moraváka.